V podstate z tých štátov toho západného Balkánska medzi také tie ako keby topky patrí samozrejme Srbsko, s ktorým máme aj najväčšiu obchodnú výmenu. A samozrejme, ja viem, že niekto Chorvátsko tam nepočíta, ale Chorvátsko je tiež štát, do ktorého sa radi slovenské firmy pozrú v rámci rôznych sektorov. A samozrejme, môžem spomenúť aj minuloročnú podnikateľskú misiu do Čiernej Hory v oblasti potravín, kde naozaj sme dobre zacielili tých potravinárov a kde potravinári mali výborné stretnutia s najväčším distribútorom potravín v krajine. Takže tieto krajiny sú samozrejme blízko, sú dostupné a myslím si, že pre podnikateľov sú výborné v rámci exportu zo Slovenska smerom na juh, teda na Balkán. V rámci teda najbližších aktivít, ktoré sme spomínali v podstate a hovorilo sa o nich aj v panelovej diskusii, tak to je medzivládna komisia so Srbskom, ktorá sa uskutočňuje každé 2 roky a tento rok by sa v druhej polovici mala uskutočniť práve v Srbsku. Takže verím, že aj dátum sa v veľmi blízkej dobe dozvieme a aj sektorové zameranie a predpokladám, že to bude výborná platforma pre slovenských podnikateľov, aby nadviazali vzťahy práve s nejakými novými potenciálnymi klientmi.